Dneska by som sa s vami chcela porozprávať o tom, aké bolo moje rozhodnutie mať druhé dieťa po tom, čo prvé má takú vážnu diagnózu. Otehotnela som totálne nečakane. Predtým, keď sme sa bavili o tom, či mať alebo nemať druhé dieťa, môj muž bol 100% za. Ja som bola 99% proti. Samozrejme, vzhľadom k tomu, že tá budúcnosť s Myškom je neistá, tak som si ani ja nebola istá, ako by som mohla vôbec už len zdieľať lásku a starostlivosť ešte s nejakým iným drobným človečikom, ktorý ma potrebuje. Pri výchove Myška som si vôbec nevedela predstaviť, že by sme mohli mať doma ešte jedno dieťatko. A čo vám poviem, samozrejme nešlo len o to mať ho doma, ale mať ho zdravé. Kým som neotehotnela, nemala som ani gynekológa vo Viedni. No a keď som zistila, že som tehotná, tak sme museli rýchlo nájsť čo najlepšieho gynekológa, pre mňa v tomto prípade gynekologičku s výbornými odporúčaniami v centre mesta. Potrebovali sme totižto špeciálny prístup, našich otázok bolo príliš veľa, neustále sa opakovali, mali sme veľké obavy, strach, no proste prirodzene. Naša gynekologička bola natoľko skvelá, že bola s nami veľmi, veľmi trpezlivá, na všetky otázky nám odpovedala a totálne chápala, čo sa nám deje v hlavách a z čoho tie obavy plynú. V 12. týždni tehotenstva sme boli poslaní do AKH, čo je najväčšia nemocnica tu vo Viedni, aby mi urobili odber nie plodovej vody, amniocentézu. Tu mi robili pri Myškovi dakedy dávno, ešte som to mala v čerstvej pamäti, ale odber placenty. Bolo to akože strašne nepríjemné vyšetrenie, takmer som odpadla, predbiehalo to asi tak, že si ma položili teda na lehátko a nie, že malou ihlou mi odobrali tú plodovú vodu, ale najprv mi dali lokálnu anestézu do brúška a následne veľkou ihlou mi teda museli pichnúť do placenty, aby odobrali vzorky. Urobili v podstate biopsiu. A názorne to ukážem asi tak, že do toho teda pichol, pomrvil s ihlou a bolelo to teda riadne. Môj muž ma samozrejme celý čas držal za ruku a pozeral sa mi do očí. A keď bolo potom, tak sme sa vybrali domov. No asi po 5 minútach, ešte stále na chodbách nemocnice, som nie že skolabovala, ale proste som začala hovoriť, že si fakt potrebujem sadnúť, bolo mi zlé, oblial ma ľadový pot. A pekne krásne som sa tam popri stene spustila na zem, kde som si aj ľahla. Samozrejme sa pri nás pristavilo asi 5 ľudí, ktorí sa pýtali, že čo sa deje, či majú zavolať doktora. A môj muž tam teda stál a vysvetľoval, že nič sa vlastne nedeje, že som po zákroku a že som neodpadla, že to bude v pohode. Tento odber placenty nám slúžil ako genetický základ pre všetky ostatné testovania. Spravili samozrejme trizomý test, čím zisťovali napríklad prítomnosť Downového syndromu. Spravili základný RICGH test. Dokonca skontrolovali Matyho DNA, že či neobsahuje presne myškovú mutáciu SYNGAP1, ako aj komplet SYNGAP1. Výsledky chodili veľmi, veľmi pomaly a postupne, čiže za každým, keď mi volalo nejaké neznáme číslo, tak som zdvihla a čakala som, čo mi teda pán doktor povie. Všetky výsledky chodili s tým, že sú negatívne. A potom raz sa ma pán doktor teda spýtal, že či chcem vedieť aj sex, teda pohlavie. A ja hovorím, že samozrejme. A on hovorí, je to chlapček. No a na čo sme čakali asi najdlhšie, bol 3-exome sequencing test, ktorý sme posielali do Nemecka. DNA nenarodeného dieťatka nemôžete len tak poslať do Nemecka sami, alebo teda do iného laboratória sami. Tak sme potrebovali asistenciu súkromnej kliniky. Tam sme mali samozrejme najprv genetickú konzultáciu a následne nám pani doktorka pomohla poslať vzorky DNA do nemeckého laboratória. Zaplatili sme 1200 €. V tom Nemecku DNA otestovali na cirka 2000 najčastejšie sa vyskytujúcich vzácnych chorôb. Bola som asi v 20. týždni, keď nám výsledky prišli negatívne. Boli sme totižto s mužom dohodnutí, že pokiaľ prídu výsledky nejakým spôsobom pozitívne, tak tehotenstvo ukončíme. Aj v 20. týždni tehotenstva. Naskytli sa nám samozrejme aj etické otázky a to, že čo keby tam v prípade vyšla nejaká predispozícia na hluchotu alebo slopotu, to už vlastne nie je medicínsky dôvod na ukončenie tehotenstva v tak vysokom štádiu. Takže by sme teoreticky aj vedeli
čo nás čaká, alebo na čo má matinko predpoklady, ale nič by sme s tým nemohli spraviť. Ale ako vravím, výsledky prišli negatívne a my sme sa konečne začali tešiť. Ďakujem.